No prišiel k rodičom na návštevu, no a otec sa pýta mami, že kto to sem prišiel, čo je to za pána. To až tak? To je realita Alzheimeru. No najhoršie je ten pocit bezmocnosti. Mozgové bunky, ktoré odumreli, sa už nedajú vrátiť, ale mozog má predsa len jednu ešte vec, ktorou sa dá niečo spraviť. To sú tzv. Mozgové synapsie. Tie sú zodpovedné za to, že ťa máma alebo otec pozná. A tie už sa dajú správnou výživou aktivovať. Poviem ti príbeh jednej našej zákazničky. Manžel dlhodobo s Alzheimerom bol v podstate ležiaci. Prakticky nekomunikoval, ale po 2 mesiacoch užívania produktu Resynaptin nám telefonovala, že syn prišiel a jednoducho kričal: mama, otec ožil. No a dneska jednoducho ten starý pán už normálne komunikuje, spoznáva rodinu a dokonca vkladá slova aj do porekadiel. A takých prípadov máme v podstate viac. Samozrejme nie každý prípad je rovnaký. Ale čo by ste neurobili preto, aby ste dali rodičom šancu?